Naše oddelenie neonatologickej intenzívnej medicíny Detskej fakultnej nemocnice Košice za posledné 4 mesiace prebehlo takou veľkou rekonštrukciou. V rámci nej sme vymenili hliníkové okná, ktoré sú v nemocnici na každom poschodí za plastové, so sieťkami, s tieniacou technikou. Zároveň došlo ku kompletnej rekonštrukcii izieb mamičiek, kde pribudla teda jedno ešte sociálne zariadenie, čiže sme to vlastne celé tam vlastne upravili. My sme boli veľmi milo prekvapení, keď nás oslovila proaktívne Východoslovenská energetika, že nám chcú pomôcť pri tej našej rekonštrukcii. Takže ponúkli nám, že nám zadarmo zainvestujú, teda zadarmo nám nainštalujú 3 klimatizačné jednotky, čo sme boli teda naozaj veľmi vďační, pretože v tej určitej fáze sme mali pocit, že už nám na tie klimatizácie nevíde. Bolo to taká príjemné pre nás aj prekvapenie, aj naozaj veľmi veľká pomoc. Takže je to také aj gesto, že vlastne východniari si navzájom pomáhajú. Tie klimatizačné jednotky boli namontované, hlavne teda 2 boli namontované do izieb mamičiek, práve preto, že tie izby sú pomerne malé. Veľmi nechceme, aby tie mamky tam otvárali okná, aby sa im vytvorila proste určitá pohoda v tých ťažkých chvíľach, ktoré u nás zažívajú so svojimi bábätkami, ktoré sú kriticky choré alebo predčasne narodené, tak vlastne toto im veľmi k tomu prispeje. Sme radi, že sme uskutočnili tento projekt, že sa nám to tak akože po tých všetkých ťažkých chvíľach podarilo pekne dokončiť a že tie priestory naozaj máme novo zrekonštruované. Tie priestory pre mamičky sú naozaj veľmi krásne a dostali sme veľa pomoci aj od rôznych firiem, od darcov, čiže ja by som chcela vyzvať aj ostatné firmy, keď môžete niekde pomôcť, keď to niekto potrebuje, aby s tou pomocou neváhali.